Katka, čo si to porobila? Neviem, ako k tomu došlo. Veď som mala letné pneumatiky, tie sú teplejšie a roztopili by sneh. Vieš, prečo dal Boh ženám intimné infekcie? Teda nemám poňatia. Aby pochopili, aké je to žiť s iritujúcou pip... Detko, čo tak pozeráš? Ty si v živote neurobil nič bláznivé? Raz som mal v opitosti pletky so sliepkou a teraz rozmýšľam, či nie si môj syn. Ania, čo to stváraš? Bola som v banke vybaviť úver a pýtali si kópiu zdroja príjmu. Prepáčte, prečo sa tak pozeráte na moje tetovanie? Bývala som 30 rokov v Číne a nerozumiem, prečo máte na zátilku napísané mrazený výrobok znova nezmrazovať. Babi, mám depresiu. Depresiu? Ja som v tvojom veku mala 5 detí, makala som na 2 šichty a ešte som v noci starého uspokojila. Miláčik, splnil sa ti sen, budeme bývať v drahšom byte. Fakt? Naozaj sa sťahujeme? Nie. Od budúceho týždňa nám dvihnú nájom. Mám dobrú a zlú správu. Daj dobrú. Sme konečne na 11. poschodí a zostáva už len jedno. A tá zlá? Pomýlil som aj bytovku. Bola si včera v kine s Janom? Áno, bola. Dúfam, že ťa neobťažoval ani neboskával. Nie. A o čom bol vlastne ten film? Ja ani neviem, ale smiala som sa tak strašne, že som Jankovi ruku ošťala. Miláčik, nevidela si moju zubnú protézu? Je v kuchyni, umývala som hrnce a došli mi drôtené hubky. Detko, čo je to abstinent? No, takých u nás v dedine nemáme, ale počul som, že je to človek, čo má buď zlú pečeň, alebo zlú ženu. Náš Janko mi zase pozeral do peňaženky. Prečo si myslíš, že to bol on? Možno som to bola ja? To je nemožné. V peňaženke ešte niečo zostalo. Zlatko, pomôž starej babke prejsť cez cestu. Ale babi, teraz svieti červená, počkajme na Ty, zelenú. Trtko, na zelenej prejdem sama. Zakazujem ti vrácať sa domov tak neskoro. Máš len 17 rokov. Ja v tvojom veku. Viem. Sedela si doma, lebo ja som mala 5 mesiacov. Dobrý deň. Mohli by ste prispieť pár mincami? Zbierame na chore dievčatko. A na čo vám je chore dievčatko? Keď ja budem veľká, by som chcela byť na veľkej naozajstnej olympiáde. A v čom by si súťažila? V kraťasoch a krátkom tričku. Tatko, v škole mi vraveli, aby som šiel do osobitnej školy. No, synu, keď na to máš, tak študuj. Ale to je škola pre policajtov. Tak, detičky, koľko si myslíte, že mám rokov? 48. Prečo si to myslíš? Pretože mám brata, ktorý má 24 a otec mu stále vraví, že je polovičný debil. Vážená pani, toto je nelegálny predaj. Bude to pokuta 20 eur. Synku, daj mi pokoj. Radšej sa zaujímajte o tých podvodníkov v parlamente. Tam sú samé svine a zlodeji.